Ale sa vám tam ten Mickey natlačil, čo? No tak ale to sa nerobí. To je podľa mňa až také, že hnusné. No, keby len hnusné, to je normálne patália. Ak sa nemýlim, Fero mu to ubytovanie ponúkol sám. A čo som mal robiť, debil? Keď som nechcel, aby sa šéfko na nás hnieval. Na mňa. Ale ja to nehovorím zlom, pomáhať si treba. No a čo? Ale aj tak sa čudujem, že ten Jose ho vyhodil. Vyzerá byť taký sympaťák. Áno, je taký, taký opálený, až sympatický. A keď počujem to jeho Buenos Dias, čo číta? Mám normálne pocit, že som niekde v Grécku. Asi v Španielsku. No, niekde pri mori. Kamčatka je pri mori. Ježiš, ty si debil! Ty si mega debil! Kamčatka by sa mori utopili! Utopili! No tá som tu! A to koľko máš toho? Veď si rával, že máš len pár veci. Ja, co, Keľo? No však tu mám, aha, dva kufre. A dva je pár, nie? Však tu mám originál, že výslužku zo svadby. No, tu som vám priniesol, aha. Tu sú škvárky. Kolbásky. A ešte v ruksáku mám chleba domáci, kvašné ogúrky, med a tu sú koláče zo svadby. Dajte sebe ochutnajte. Originál to je zo Švinie, co zabíjali na svadbu, hej? Pajda sme ju volali. Pajda Švinka bola taká naša, krivkala na jednu nožku, bo už taká tlustá bola. No len jak člen rodzinici, pána. To je zlaté, že Pajda. Môžem z nej ja trochu ochutnať? Jasnáčka, no. Tajná slobodárka, budeme mať taký puch. Veri, veri, však ochutnaj, fajne. Ochutnaj, ochutnaj, že by si nešiel lačný. Bo teraz pôjdeme, originál, pôjdeme teraz na slobodárku, šiel by to vás na ubikáciu. A potom by sme behli ešte na púdeci, ku tému onemu. Kde? Vidri duchovit, ku tému. No k Josemu predsa. Ty, Miky, počuj, a aspoň ty koláče by si mi tu nenechal. Aby som nemusela ísť na obed k tomu hnusnému, odpornému, očmudenému Josemu. Máš to vtája? Sú tvoje. Tak, ja spapám koláčiky a potom skočím k Josemu na obed.